keď začal Kalavský vypovedať a zverejnil nahrávky. Vtedy som dúfal, že bude konať ďalej a nahrá aj tých našich chlapcov. Našťastie, teraz so zmenou vlády sa to bude môcť otvoriť. Samotný Kalavský povedal, že jeho vlastní kolegovia mu povedali, či odkázali, že ho zavrú. Takže čistý revanč. Nemalo to nic spoločné s nejakou korupciou. Ten systém kajúcnikov, ktorý sa teraz ukazuje, že boli cinknutí, falošní, že vypovedali zhodne, napríklad Suchoba s Imrecem, kde povedali, že nejaký úplatok sa mal odovzdať v nejakej konkrétnej budove. No tá miestnosť, o ktorej rozprávali, v tom čase ani nestála. Obaja ale vypovedali zhodne. Urobili rovnakú chybu. To je to isté, ako keď Kalavský sedel s Hegerom a deň potom mu vyrazili dvere. Keď sa vlastne nejaká informácia prevalí, tak hneď sa koná protiopatrenie. To, že nejaký svedok vypovedá inak, respektíve sú dohodnutí svedkovia, tak to je tiež známe z odposluchov. Pani Sokirková, stará skúsená trestná prokurátorka, ktorá veľmi dobre dokáže čítať všetky tie papiere, tá si to vtedy naštudovala a poukázala tam na nezrovnalosti, kde kajúcnici Bém a Pakši vlastne nejakým spôsobom vypovedajú o odovzdávaní nejakých peňazí, ale jednoducho ona hovorí, že z toho nevyplýva, že Lučanský o tom vôbec niečo vedel. Ona nemá dôvod nejakým spôsobom to skresľovať, aj vzhľadom na to, že už je na dôchodku. Už nie je činná ako prokurátorka. Bolo by potrebné prešetriť niektoré skutočnosti, ktoré sme namietali dookola v priebehu 3 rokov. Žiaľ, vždy neúspešne. Vyšetrovateľ nikdy nevidel dôvod na to pribrať nového znalca. S tým, že sme rozporovali znalca Znaleckého, udalosti, ktoré sa stali, svedkovia, ktorí nevypovedali, po prípade svedkovia, ktorí vypovedali až po roku a pol k veci. Niektoré veci boli účelovo spravené. Samotný prokurátor svojvoľne rozhodoval. Dúfam, že sa táto téma ešte otvorí. V celej veci je najpodozrivejší znalec, ktorý sa uzniesol bez druhej znalkyne. Znalec, ktorý robil potom pitemnú správu, uzniesol sa bez druhej znalkyne, čo je v rozpore s trestným poriadkom. A následne prokurátor vyhodnotil svoj vôľu, že to bolo v poriadku. No to v poriadku nebolo. Určite nie. Je ešte žiadosť na ústavnom súde. Aj samotný prokurátor sa uzniesol rozporuplne. Čiže dúfam, že sa to otvorí. A samozrejme, sú tam aj svedkovia, ktorí nevypovedali. Respektíve, ktorých by sme radi, keby vypovedali jedného dňa. A dúfam, že to bude čoskoro. Tým, že sa zmenila vláda a už bude aj troška vôle. Pretože povedzme si na rovinu, keď je pani Kolíková alebo jej podobný na ministerstve spravodlivosti a ministerstve vnútra, tak neprípada do úvahy takúto tému vyšetriť, ktorá je ešte silne politická. Možno jedného dňa dozvieme, že kto všetko konkrétne chodil za otcom a vyťažovalo. Už aj predtým vlastne otec hovoril, že chodili za obvinenými s lístočkami. Keď povieš na toho, alebo na toho, tak ťa pustíme. Alebo to bude len podmienkou a takéto podobné výhody. Možno ľudia začnú rozprávať. Dúfam, že sa vo veľa veciach koná, hlavne ohľadom tých odposluchov. Pretože len z toho, čo uniklo, mi príde absurdné, že niekto sa postaví a povie, že nič sa nedeje. To je presne o tom, čo povedal Kalavský pred týždenník plus 7 dní.
On vlastne povedal presne, ako tá skupina vyšetrovateľov, tzv. Čurilovcov, vlastne funguje. Však otec v tom prvom liste aj píše, že sa k nemu správajú ako k teroristovi. Teroristovi, ktorý zabil polovicu mesta. Nová doba. Dokonca aj po operácii s ním zaobchádzali ako s teroristom. Pretože ho napriek tomu, že bol v narkóze, pripútali o posteľ. Prokurátor dokonca povedal, že pokiaľ generál Lučanský píše, že vo výkone väzby s ním jednajú ako s teroristom, tak ide o jeho hodnotenie a pocitové vnímanie režimu vo väzbe. Spomínalo sa, že otcovi bol do väzby doručený nejaký odkaz. Všetko je to však sprostredkovaná informácia. Potrebovali by sme, aby niektorí ľudia vypovedali, ak niečomu takému došlo. Malo sa to týkať ponuke spolupráce, taká, ktorá sa neodmieta, s možnosťou vyjednávania o nižší trest. Myslíme si, že tam mohlo dôjsť k zanedbaniu zdravotnej starostlivosti. Aj v listoch, ktoré máme, písal, ale dostali sme ich až po jeho smrti. Otec naznačoval, že má zdravotné komplikácie, že sa necítil v poriadku.